Takže dobrý deň ešte raz. Moje meno je Pavla Borovianová a dneska vás prevediem svetom online nástrojov, ktoré môžete použiť pre navrhovanie a objednávanie hotových kabelových riešení od LAPu. Čo je Allflex Connect? Allflex Connect nazývame skupinu produktov a servisov a služieb pre vás, kde vám ponúkame nielen samostatné komponenty, ale kompletné kabelové riešenia. Môže sa jednať o kabelové zväzky, o servokonfekciu podľa priemyselných štandardov, alebo dokonca kompletné konfekciované energetické reťaze pre pohyblivé aplikácie. Súčasťou Allflex Connect sú aj štandardizované kabelové konfekcie pre automatizáciu a pre priemyslovú komunikáciu. Začala by som takou otázkou. Môžete si vyskúšať rovno aj nástroj, ktorý máme k dispozícii v tomto webináre, a bude to dotazník na vás. Ako často používate naše webové stránky, či ich navštevujete? Ja vás poprosím. Odpovedať. Takže či používate minimálne raz za mesiac, do týždňa, prípadne každý deň. A ak ste naše stránky ešte nenavštívili, tak ste na tomto webinári správne. A ja vám ukážem, ako sa na našich stránkach ľahko zorientovať a nájsť nástroje, ktoré vám môžu pomôcť pri vašej každodennej práci. Ešte chviličku, vyzerá, že odhlasovali skoro všetci. Takže výsledky. Takže 19% používa minimálne jedenkrát za mesiac, 19% minimálne raz za týždeň, skoro 60% používa denne, to ma teší. A niektorí naše stránky ešte nenavštívili, tak dúfam, že to zmeníme. Tak sa poďme pozrieť na to, čo je to teda, aké výhody môžete mať z kabelových riešení od LAPu. Takže s našimi Allflex Connect riešeniami ušetrite čas. Radi vám pomôžeme pri výbere konkrétnych materiálov pre kabelové zväzky. Takisto sa vám uľahčí komunikácia, pretože budete komunikovať len s jedným dodávateľom. Objednávate kompletný kabelový zväzok pod jedným číslom, to znamená napríklad takýto kabelový nosič, to je ukážka samozrejme dlhší, ktorý by bol vhodný pre vašu aplikáciu. Nemusíte objednávať po jednotlivých komponentoch, ako sú konektory, kabely, pneumatické hadice, reťaz, ale všetko dostanete pod jedným číslom na základe technickej dokumentácie. Takisto vám to uľahčí čas alebo ušetrí čas v montáži, pretože takto dodaný kabelový zväzok alebo konfekciovaný reťaz je hotový priamo na montáž na vašom stroji. Ďalšou výhodou ušetríte takisto náklady, pretože nepotrebujete pripravovať kusovníky alebo vzorky, takisto usporíte za prepravu jednotlivých komponentov, neprepravujete od rôznych dodávateľov rôzne materiály, ale pod jednou s jednou dodávkou máte kompletné kabelové riešenie pre váš stroj. Dokážete znížiť skladové zásoby, napríklad nemusíte objednávať minimálne objednacie množstva alebo baliacie jednotky, ale zaplatíte iba za ten materiál, ktorý konkrétne použijete na vašom stroji. Takisto šetríte náklady, nevznikajú žiadne prestrihy, potrebný materiál, zvyšky materiálov a podobne. Takisto nepotrebujete vybavovať svoju výrobu špeciálnymi nástrojmi na spracovanie káblov, ako sú krimpovacie klieste, odplašťovacie nástroje a podobne. Takže ušetríte aj na nástrojoch a vybavení, na technologickej výbave. Zjednodušite si procesy, pretože
outsourcovaním kabelových zväzkov dosiahnete štandardizáciu používaných materiálov, takisto zjednodušíte nákupný proces a dokážete si uvoľniť kapacity na montáži. Zaručujem vám takisto 100% testovanie každej dodávky priamo v našej výrobe a tým pádom odpadá riziko reklamácií a teda nákladov spojených s reklamáciou alebo špatným spojením konektoru s káblom a podobne, ktorý sa môže nastať pri výrobe kabelového zväzku. A v neposlednom rade takisto s nami môžete inovovať. Zaručujeme vám kompatibilitu vybraných materiálov ako experti v kabeloch a kabelovom príslušenstve. Takisto navrhujeme optimalizáciu s ohľadom na nové produkty, ktoré sa objavujú na trhu, aby vaše riešenie šlo s dobou a s trendami, ktoré v súčasnosti prčia. A takisto vám pripravíme radi profesionálnu dokumentáciu, včetne 2D a 3D modelov. Taký zaujímavý trend, ktorý nastáva, je takisto modulárne riešenie. To znamená, že je možné váš stroj redizajnovať tak, aby ste ušetrili čas pri návrhu zákaznícky orientovaného riešenia pomocou jednotlivých modulov a takisto kabelové riešenie možno spraviť v modulovom systéme. Napríklad vytvoríme jeden výkres s maximálnym plnením energetického nosiča a môžete prispôsobovať toto riešenie na základe požiadavkov, ktoré si kladie váš zákazník na funkciu stroja. Na našich stránkach si veľmi ľahko môžete spočítať takisto svoje náklady, ktoré súčasne máte, keď vyrábate káblové riešenia priamo vo vašom závode. Často sa stáva, že sa porovnáva iba materiálové náklady, avšak s výrobou kabelových zväzkov samozrejme sú spojené aj interné náklady na nákup, na logistiku, na uskladnenie materiálov, ako už spomínané prestrihy a spotrebný materiál. A preto sme na našich stránkach umiestnili kalkulačku, ktorú môžete jednoducho využiť a môžete si spočítať svoje reálne náklady spojené s kabelovým riešením a takisto sa môžete presvedčiť, koľko môžete ušetriť pri outsourcovaní týchto kabelových riešení k nám do LAPu. Takže je to rozdelené na jednotlivé oddelenia, ako je konštrukcia, nákup, logistika, sklad, technologická príprava, výroby a podobne. Takže môžete sa na to pozrieť, určite to bude zaujímavé. V dnešnom webinári by som vám rada predstavila, ale konkrétne online nástroje, ktoré sú k dispozícii na našich webových stránkach, s ktorými môžete pracovať pri výbere a objednávaní určitých typov kabelových systémov alebo hotových konfekciovaných káblov. Ako prvý si ukážeme ukážeme vyhľadávač káblovej konfekcie, ktorý slúži pre rýchlu cestu k hotovým káblom pre priemyslovú komunikáciu. Pre aké materiály alebo aké materiály nájdete v tomto vyhľadávači, tak sú to senzor aktor konfekcie, hotové káble, prepoje pre priemyselný Ethernet, prepoje pre optiku a takisto môžete vyhľadávať provozné zbernice. Tento vyhľadávač je priamo prepojený do online katalógu a do e-shopu, takže je možné cez ne priamo nakupovať, zistiť dostupnosť k katalógový list alebo priamo cez náš e-shop nakúpiť tento materiál. Na nástroj sa dostanete jednoducho, teda cez moju prezentáciu, ale ja vám ukážem priamo na našich stránkach, ako sa tam môžete preklikať. Takže toto je domovská stránka LAPu, v sekcii produkty, vyhľadávač produktov, vyhľadávač káblovej konfekcie. Na vyhľadávač káblovej konfekcie a môžete postupovať rôznymi spôsobmi a to buď to pomocou filtrov podľa sekcií alebo podľa filtrov na tejto strane.
Takže či sa jedná o senzor aktor konfekciu, Etherline, Hytronic alebo Unitronic, provozné sternice. Takže ja pre príklad nášho webináru ukážem Etherline prúmyslový Ethernet. Zaklikaním jednotlivých filtrov sa už vám automaticky redukuje možnosť výsledkov. Takže uvidíte, si vybereme Profinet. Kategória 5. Pokračujeme jednou stranou, ktorá bude na strane male, female, takže zástrčka, male, vybereme RE45. Môžeme vybrať, na druhej strane bude zástrčka, takisto RE45. A ďalej máme charakteristiky káblov, a to je počet párov a potom typ uloženia. Takže dvojpárový typ uloženia dáme pre pohyblivé uloženie. Materiál PVC. A ako na záver si vyberáme dĺžku, napríklad 3 metre. Takže prejdeme na výsledok. Vidíme charakteristiku tohto výrobku. Môžeme prejsť do technického listu, alebo sa môžeme prekliknúť rovno do online katalógu, kde uvidíte dostupnosť jednotlivých materiálov, bližšie technické parametry jednotlivého materiálu. A ak používate naše webové stránky, tak viete, čo znamená semafor na našom online katalógu, takže dostupnosť, zelený puntík, dostupnosť skladom v Otrokoviciach, oranžový skladom v Nemecku, dodanie do 8 dní. A takisto po prihlásení uvidíte aj vašu, buď teda bez prihlásenia katalogovú cenu, alebo po prihlásení vašu individuálnu cenu, ktorú máte nastavenú v e-shope. Tak. Ešte by som rada dodala, že pre všetky objednávky cez e-shop získate 2% zľavu. Takže toľko je k vyhľadávaču konfekcie pre priemyselnú komunikáciu. Ďalším nástrojom, ktorý by som vám rada predstavila, je servovyhľadávač, ktorý pomocou ktorého nástroja môžete vyhľadať servokonfekciu z našeho portfólia. Takže v štandardnom portfóliu máme servokonfekciu podľa 4 štandardov, a to je Siemens, SEV, Lence a Rockwell. V tomto nástroji nájdete prehľad technických parametrov, máte možnosť stiahnuť si technický výkres a takisto je možnosť poslať dopyt priamo k nám do labu pomocou tohto nástroja. Ukážem vám takisto, ako sa k tomuto nástroju dostanete. Takže buď teda cez moju prezentáciu, alebo keď pôjdeme zase cez domovskú stránku, tak v sekcii vyhľadávač produktov, vyhľadávač servokonfekcie. Dúfam, že to je dostatočne viditeľné. Ešte raz, vyhľadávač produktov, vyhľadávač servokonfekcie. A na ľavej strane, uvidíte 4 štandardy, ktoré sú k dispozícii, ktoré máme v štandardnom portfóliu. V prípade, že potrebujete napríklad pre tento príklad servokonfekciu podľa štandardu Siemens, ktorá je tak najčastejšie rozšírená na našom trhu, tak vám stačí vedieť originálny kód Siemensu, ktorý sa skladá z troch častí tento kód. Prvá časť kódu definuje typ, či sa jedná o vysokoflexibilné alebo pre statické použitie, prípadne či sa jedná o konfekciu, ktorá má konektory na oboch stranách alebo iba na jednej strane. Takže ja si vyberiem 6FX8002, ktorý typ je určený pre vysokoflexibilné aplikácie, pre pohyblivé aplikácie. Ďalej vyberám typ konfekcie, to znamená signálnu alebo napájaciu,
Takže rozlišovať to môžeme podľa, na prvý pohľad jednoduché, podľa dvojky na začiatku, to sú zelené káble, ktoré sú určené pre signálnu, prenos signálu, alebo oranžové káble, ktoré majú peťku na začiatku a tie sú určené pre napájanie. Takže vyberiem si napríklad najčasto používaný DriveClick 2DC10 alebo 2DC20 podľa krytia, ktoré potrebujem. A posledná časť kódu je štyri znaky určujú dĺžku káblu, ktorý hľadám. Takže hľadám trojmetrový kábel DriveClickový, nájdem výsledok. Vidím číslo LAP, dĺžku, typ kabelu, ktorý je použitý, polomer pre pohyblivé, pre pevné použitie. Je možné stiahnuť technický list vo forme PDF. A v ďalšom kroku pridám do obľúbených položiek. Buď môžem teda použiť materiálové číslo, poslať ho na náš zákaznícky servis, prípadne sa spojiť s obchodníkom, ktorý má vašu firmu na starosti, alebo môžete použiť tento formulár, kde vlastne vypíšete iba základné údaje pre to, aby sme vám mohli poslať ponuku. Krajinu nájdeme Česko alebo Slovensko. A v ďalšom kroku vidím materiál, ktorý poptávam, dopytujem. Prípadne nám môžete zanechať ešte nejaký odkaz, nejakú správu, ktorá je nejaká bližšia špecifikácia k tejto zakázke. Jednoducho odošlete dopyt a my vás budeme čo najskôr kontaktovať. Čo sa týka servokonfekcie, najčastejšie používané typy servokonfekcie máme aj skladom. To môžete vidieť na našich webových stránkach, keď v sekcii kabelové systémy servokonfekcie, servokonfekcia skladom, kde uvidíte typy materiálov, ktoré sú skladom v Stuttgarte, takže je možné objednať i hneď v prípade urgentnej potreby. Tieto materiály sú dostupné v 5, 10, 15 a 20 metrových dĺžkach, takže v prípade, že máte nejakú urgentnú situáciu, tak je možné nahradiť kratšie dĺžky trošku dlhšou a mať ju okamžite doručenú. Ak nie sú žiadne otázky zatiaľ, tak ja by som prešla na ďalší nástroj. Stále môžete použiť chat, prípadne sa prihlásiť o slovo. Ako som už ukazovala, tak súčasťou Allflex Connect sú aj energetické nosiče a kompletne naplnené energetické nosiče. Ako sa k tomuto energetickému nosiču môžete dopátrať alebo ako ho navrhnúť? Máme k dispozícii aj taký viac projektový nástroj na našich stránkach. Možno ste to už zachytili, túto informáciu. Jedná sa o konfigurátor energetických nosičov, a v ktorom si môžete vytvoriť vlastný projekt. K čomu tento nástroj slúži? Takže k návrhu reťaze krok za krokom. Ďalej dokážete navrhnúť rozmiestnenie káblov, prípadne hydraulických hadíc, pneumatických hadíc, reťazí. Takže vytvorenie layoutu, vytvárate si vlastnú knižnicu projektov,
Pomocou tohto nástroja získate kusovník pre dopyt a výkres, prípadne pre ďalšiu komunikáciu s nami. A takisto môžete overiť svoje riešenie s našimi expertami, pretože je možné v tejto knižnici projektov požiadať o revíziu, takže my sme schopní dostať sa k vašemu projektu a v tomto rozhraní, v tomto prostredí spoločne komunikovať prípadné zmeny. Kde nájdete tento nástroj, tak sa vrátime na naše webové stránky. Takže na domovskej stránke LAB. Buď teda vyhľadávač produktov kabelové systémy, energetické řetězy. A priamo v tejto sekcii sa prekliknete na náš konfigurátor. Konfigurátor je dispozícii v českom jazyku, takže jazyková bariéra myslím si, že nehrozí. Je nutné sa registrovať, aby ste mohli mať účet v tomto prostredí, aby ste si vlastne mohli vytvárať už spomínanú knižnicu a zoznam projektov. A ako to celé funguje, vám ukážem na príklade, ktorý som si prichystala. Takže máme k dispozícii nejakú základnú špecifikáciu aplikácie, pre ktorú potrebujeme energetický nosič. Pojazd, ktorý potrebujeme pokryť, je 3 metre, rýchlosť 0,2 metra za sekundu, jedná sa o vodorovný pohyb, samonosný, vnútorné prostredie a nahradzujeme plastový nosič, ktorý už momentálne doslúžil na stroji a chceme ho nahradiť. Nemáme k nemu žiadnu dokumentáciu, tak je možné si túto dokumentáciu pomocou konfigurátoru vytvoriť. Pre návrh energetického nosiča je vždy veľmi dôležité vedieť káble, teda náplň, ktorá je vo vnútri nosiča umiestnená. To znamená, buď teda zoznam, v ideálnom prípade zoznam káblov, hadíc, hydraulických, pneumatických, alebo minimálny požiadavok je vedieť, aká je váha tejto náplne vo vnútri toho nosiča, pretože podľa toho určujeme typ energetického nosiča. V prípade, že máme nejaké obmedzenie priestorové, tak je dobré takisto nám dať vedieť, alebo aby ste vyvedeli, aký je minimálny polomer ohybu. Minimálny polomer ohybu sa odvádza alebo definuje na pomocou minimálneho polomeru ohybu kabelov uložených alebo hadíc uložených vo vnútri reťaze. Takže dajme si toto ako príklad aplikácie. No, takže buď teda môžeme vložiť zoznam káblov. Výhodou tohto nástroja je, že je prepojený s našou databázou vysokoflexibilných kabelov, takže pomocou lapovského čísla nemusíte vyplňovať všetky položky, stačí zadať, sa automaticky vyplní. Zadávame aj presah káblov na pevnom a na pohyblivom konci. V prípade, že nepožadujeme hotové káble, alebo to teda hotový energetický nosič, môžeme tam dať príklad 1 meter v prípade, že máme záujem o ponuku na energetický nosič včetne káblov, tak je dobré tam zadať reálny presah na konci, aby sme vedeli určiť v tom kusovníku, aby bola správna hodnota. Množstvo dáme jeden kus. Dám do zoznamu a vidím, že tu sa mi zobrazil zoznam. Vytvorím si postupne. Nechám takisto zase jeden kus. Databázy sú aj datové vysokoflexibilné káble, takže tam ten limit nie je. Mm.
kus. V prípade, že vo vašom nosiči máte aj káble, ktoré sú mimo portfolio lab, toto takisto nie je problém. Je možné zadať informáciu manuálne, či sa jedná teda o kabel, zvoliť si nejaký popis, zadať vnejší prúmer, hmotnosť, polomer ohybu a takisto ho pridať do zoznamu. Takisto je možné pracovať s hydraulickými hadicami alebo s pneumatickými hadicami. Takže máme vytvorený zoznam káblov, ktorý je umiestnený vo vnútri nosiča. A prejdeme na ďalší krok. A tu už definujeme parametry aplikácie. V našom prípade to sa jednalo o vodorovný pohyb, čiže horizontálnu aplikáciu. Pojazd, sme si vraveli, že sú 3 metre, takže 5000 mm. Dôležité je umiestnenie pevného konca. Optimálna hodnota vám, automaticky vám konfigurátor navrhne optimálnu hodnotu, ktorá pokrie danú dráhu s najmenšou dĺžkou nosiča možnou. Takže ja si nechám poradiť a dám pevný koniec do prostriedku dráhy. A konfigurátor vám takisto definuje, alebo teda našepkáva minimálny polomer ohybu, ktorý je odvodený od zoznamu káblov, ktorý máme z predchádzajúceho kroku. My sme vraveli, že teda 150, zvolíme 120. 113 je málo, ktorý nosič má 113 polomer ohybu, takže je lepšie dať nejakú zaokrúhlenú hodnotu. A v ďalšom kroku už vidíme zoznam všetkých možných nosičov, ktoré čiast splňujú zadané kritéria zatiaľ. Vieme, že je aplikácia vodorovná. Požiadavka bola na plastový nosič, takže ešte je možné využiť filter na plastový nosič. A v tomto kroku je dobré mať aspoň trošku znalosť energetických nosičov, alebo teda aké portfólio je k dispozícii. Energetické nosiče, jak môžete vidieť v tejto tabulke, sú definované tzv. Radou energetického nosiča, ktorá je charakteristická výškou článku. Takže výškou článku. A ďalej potom sú k dispozícii rôzne šírky k danému typu. Sú k dispozícii šírky od do. Konfigurátor vám ukáže všetky možnosti, ktoré umožňujú umiestiť pre danú dráhu pohybu a samonosný pohyb, samonosný pojazd, do ktorých je možné umiestniť tieto káble. Ďalšie parametry, od ktorých sa môžete odpichnúť, je, či sa jedná, ako je otvárateľný energetický nosič, či sa otvára z vnútornej alebo vonkajšej strany. Prípadne, či je možné otvoriť ho z obou strán, čo uľahčuje montáž, prípadne nejakú úpravu energetického nosiča po čase. Takisto, aké možnosti separačného systému sú k dispozícii, takže buď vertikálne separátory, to vidíme tu na tieto červené zvislé čiarky, alebo túto mriežku, ktorá symbolizuje možnosť ukladať káble do viacerých vrstiev, takže jedná sa o modulárny separačný systém. Zo skúseností ja si vyberiem nosič, ktorý umožňuje otváranie z vnútornej aj vonkajšej strany a umožňuje aj modulárny separačný systém a takisto umožňuje vertikálne separátory. Takže 4, 3, 5. Energetický nosič, ktorý má výšku 35 cm vnútornú. A ďalej mám k dispozícii polomer ohybu 125, ktorý vlastne splňuje ešte stále limit, ktorý určuje naša aplikácia do 150, takže tu vidíte polomer ohybu. No a môžete definovať vnútornú šírku, prípadne môžete nastaviť automatické plnenie, čo znamená, že
Konfigurátor vám sám usporiada káble jeden vedľa druhého a tým pádom definuje minimálnu šírku, ktorá je nutná, alebo vezme teda minimálnu šírku na to, aby sa tie káble vo vnútri zmenili, aby sa zmestili. Takisto môžete zvoliť bez separátorov, prípadne s vnútornými so separátormi. A s centrálnou hliníkovou tyčinkou znamená, že by nosič bol rozdelený hliníkovou tyčinkou na polovičku a takto by ste mohli vytvoriť dve vrstvy. V prípade, že neexistuje k danému nosiču modulárny separačný systém pomocou plastových vertikálnych a horizontálnych separátorov. Takže ja sa vrátim k tomu. Nechám si automaticky, nechám zatiaľ to defaultné nastavenie a uvidím, čo ma čaká v ďalšom kroku. A vidím, že teda káble by boli zoradené takto, automaticky, symetricky vycentrované. Chýbajú mi tam však separátory. Doporučujeme v prípade, že je možné vždycky používať separátory, preto si rozšírim šírku tohto nosiča, aby som mala dostatočný priestor, prípadne ešte nejakú rezervu do budúcnosti, že by som zistila, že tam je nutné pridať ešte nejaký nosič. A použijem separátory vertikálne. Definujem, či má byť otvárateľný z vnútorného alebo vonkajšieho oblúka. Ja doporučujem vnútorný oblúk, pretože v prípade, že nosič je už namontovaný na stroji, tak je ľahšie sa do neho dostať z tej vnútornej strany tým kabelom. V prípade nejakej opravy. Takže použijem separátory. Také pravidlo, s ktorým sa riadíme u energetických nosičov je, oddeľujeme káble od datové káble od napájacích, od silových káblov. Je dobre oddeľovať takisto káble, ktoré majú rozdielný materiál vonkajšieho plášťa, to znamená PVC od PUR alebo TPE. Hadice vždy oddeľujeme od káblov a je dobre zachovať symetriu toho návrhu, tak aby ťažké káble boli buď symetricky rozložené vo vnútri a po stranách boli ľahšie, prípadne obrátene ťažšie na stranách a tie menšie, napríklad datové prostred. Takisto môžem, keď sa rozhodnem, že chcem ešte layout trošku pozmeniť, tak separátory odstrániť. Ešte vám ukážem tie separátory, ktoré umožňujú modulárne, alebo teda umožňujú ukladanie káblov do viacerých vrstiev. Jedná sa o tzv. Modulárne separátory, ktoré majú otvory k dispozícii, kde môžem urobiť prepážky alebo teda jednotlivé vrstvy pomocou týchto separátorov. Napríklad takto. Do viacerých vrstiev ukladám káble v prípade, že potrebujem ušetriť priestor a je možné tým, že ich uložím do viacerých vrstiev, zmenšiť tento rozmer, tento vonkajšiu šírku a použiť užší nosič s tým, že sa mi tam zmestia viaceré káble. Takže keby som si nechala tento návrh takto. Tak môžem prejsť do záverečného kroku, kde dostanem k dispozícii, alebo teda vidím prehľad technického výkresu s rozmermi kusovník reťazu, ktorý potrebujem pre túto aplikáciu zvolenú. Jedná sa o dĺžku nosiča, o počet separátorov, ktoré potrebujem pre daný nosič, koncovky, prípadne vyvedzovacie hrebienky. A takisto, ak poptávam aj káble, tak je možné vytvoriť, alebo teda mať aj kusovník káblov k dispozícii.
Takto vytvorený projekt môžem uložiť ako projekt, alebo si ho môžem uložiť ako návrh. Takže buď ho uložím ako návrh, s tým, že sa k nemu ešte vrátim, alebo ho uložím ako hotový projekt. Tak ja ho uložím ako hotový projekt. A kde sa k tomuto projektu dostanem, alebo ako sa k nemu dostanem, tak použijem tú už spomínanú knižnicu projektov alebo návrhov. Takže zoznam projektov. Vidím všetky možné projekty, ktoré som v minulosti robila. A tu mám, ktorý som vytvorila dneska. Buď si ho môžem stiahnuť vo forme PDF-ka, môžem si ho zobraziť, môžem vytvoriť revíziu, prípadne ho môžem odoslať ako poptávku priamo k nám do LAPu. Takže máme tieto možnosti. Ako vyzerá revízia, alebo teda ako spomínaná komunikácia, tak to vám môžem ukázať. Som komunikovala nejaký projekt s kolegami. Alebo sa teda k nemu vrátim a môžeme ho vytvoriť spoločne. Takže vytvorím revíziu a takisto sa naši, teda moji kolegovia, vedia k tomuto projektu dostať v prípade, že ich kontaktujete a môžu vám navrhnúť revíziu tohto riešenia. Takisto toto revíziu môžete buď teda zase zmeniť a zase poslať na revíziu, prípadne uložiť a odoslať ako poptávku. Takže takto by ste videli potom revíziu A, B, podľa toho, ako dlho by fungovala alebo ako dlho by prebiehala tá komunikácia. Takže toľko k nástroju nazvaného konfigurátor energetických nosičov. A v prípade, že v energetických nosičoch tápete a, alebo nemáte čas sa tomu venovať tomu celému návrhu a chcete to nechať na nás, aj táto možnosť tu je, takže určite samozrejme môžete si vytvoriť návrh sám, alebo nás môžete kontaktovať pomocou nášho jednoduchého nástroja, akým je poptávkový formulár, ktorý slúži na dopyt energetického nosiču, buď to prázdneho, alebo včetne káblov. Je to jednoduchá aplikácia mikrosajta vytvorená pre popis aplikácie. Zaznamenáte všetky potrebné údaje a odošlete vašu poptávku priamo k nám. Ako sa k tomuto nástroju dostanete? Tak zase pozrieme na našu webovú stránku, na domovskú stránku, v sekcii káblové systémy, energetické reťaze. Buď teda konfigurátor, alebo poptávkový formulár. Jednoducho vyplňte poptávkový formulár. A v tomto formulári je veľmi prehľadne znázornený typ aplikácie. Môžete vidieť, že sa je na samonosný, klzný pohyb alebo pohyb po bočnici, prípadne vertikálny, takže zvislý pohyb s oblúkom dole alebo s oblúkom nahoru. Vezmem si ten príklad, ktorý som mala v tom konfigurátore, takže viem, že potrebujem drahu pojazdu 3 metre, polomer ohybu maximálne 150 mm. Poptávkový formulár vám aj ukazuje, o ktorom parametri sa bavíme, takže R-ko, LS, draha pojazdu, R, polomer ohybu. Ďalšie parametre, ktoré toto sú základné, teda typ pojazdu, dráha pojazdu, polomer ohybu, to sú povinné informácie, ktoré minimálne potrebujeme vedieť, aby sme vedeli navrhnúť nosič. Nice to have, alebo teda je fajn mať informáciu o rýchlosti, prípadne zrýchlení. A takisto do poznámok môžete napísať, o aký nosič, o akú typ aplikácie sa jedná, či sa jedná o vnútorné prostredie. V našom prípade sme mali vnútorné prostredie.
a požiadavka bola plastový nosič. Môžete napísať informáciu teplota, standardná, prípadne ak sa jedná o náročné podmienky, napríklad vysokoprašné prostredie, prípadne prítomnosť chemikálií alebo nejakých iných látok. Tak všetko to sa môžete napísať v prípade, že potrebujete nosič, ktorý je zakrytovaný, tak takisto máte miesto na poznámkach. A ako som hovorila, pre výber vhodnej reťaze je vždycky nutné vedieť, čo je umiestnené vo vnútri reťaze. Takže buď po vás potrebujeme vedieť zoznam káblov alebo hadic, prípadne celkovú hmotnosť káblov a hadic umiestnených v tomto nosiči. Ak ešte neviete, aké káble sú vo vnútri, tak môžete použiť celkovú hmotnosť. Videla v našej aplikácii, bola hmotnosť káblov uložených vo vnútri 0,96 kg na meter, takže túto informáciu uvediem vo formulári a zaškrtnete, o čo máte záujem, teda na ponuku na prázdny energetický nosič. Ak poznáte káble, tak je možné pripraviť ponuku na energetický nosič a vhodné káble, samostatne v prípade kompletne plnený energetický nosič. Do použití tohto formuláru je bez registrácie. Jediné, čo potrebujeme vedieť, je vaše meno a priezvisko, firmu, odkiaľ ste, aby sme vedeli vás dohľadať v našom systéme a spojiť sa s vami, a takisto e-mail. Stačí súhlasiť s podmienkami a takto vyplnený poptávkový formulár odoslať na našu adresu. Príde vám potvrdenie do mailu vo forme PDF-ka a my sa vám ozveme s návrhom a s ponukou, prípadne s doplňujúcimi dotazmi k vašej aplikácii. Tak, sú nejaké dotazy? Zatiaľ nevidím žiadne dotazy. Stále máte možnosť, v prípade sa môžete nás kontaktovať alebo vašich obchodných partnerov, ktorých máte z LAPu. Radi vám ukážu a predstavia nástroje bližšie. Do tejto prezentácie som ešte pripojila rýchle linky alebo linky, ktoré by sa vám mohli hodiť, a to je odkaz na naše webové stránky, kde je bližšie informácie o kompletných kabelových riešeniach. Niektoré typy hotových káblov je možné nájsť aj v hlavnom katalógu, takže odkaz na to. V prípade, že vás zaujíma bližšie portfólio našich energetických nosičov, reťazí, tak je možné stiahnuť si katalóg energetických reťazí a sú tu takisto linky na nástroje, ktoré som vám dneska ukázala, alebo pekné YouTube videá, ktoré môžete si pozrieť, ako sa vyrába servokonfekcia na našich linkách v Stuttgarte, ako plníme energetické nosiče priamo v našom závode v Otrokoviciach, alebo čo je vlastne skryté za káblovými riešeniami. Keď už sme teda na tých našich stránkach, ešte nemám žiadne dotazy, tak by som vám ukázala na našich stránkach, čo som už spomínala. Na našich stránkach v sekcii káblové systémy nájdete prehľad všetkých štyroch nástrojov, ktoré som vám dneska predviedla. Kontakt na môjho kolegu Ondra Brázdila, ktorý vám rád navrhne a poradí s kompletným riešením na mieru. A takisto zaujímavé linky k výrobe kabelovej konfekcie okrem Česka vo Fínsku, v Poľsku. A v jednotlivých sekciách podľa typu produktov, ktoré ponúkame, a ďalšie informácie k kabelovým zväzkom, servokonfekcii a podobne.
Ak nie sú žiadne dotazy, vidím, že by sa niekto hlásil. Môžete sa aj prihlásiť. Vypadne, že vás niečo zaujalo. Ak nie, tak ako som povedala, webinár sme nahrali. Je možné zaslať vám tento záznam, prípadne prezentáciu k neskoršiemu nahliadnutiu. A ak máte akékoľvek dotazy, tak sa môžete obracať na mňa alebo na mojich kolegov v teréne, s ktorými ste bežno v častom kontakte. Dotazy žiadne nemám. Tak ja by som vám chcela poďakovať za vašu pozornosť. Dneska som rada, že ste mali možnosť nájsť si chvíľku a stráviť ju so mnou a mali ste záujem o bližšie informácie ohľadne našich produktov a služieb, ktoré vám môžeme poskytnúť a budem rada na naše ďalšie stretnutia. Prajem vám pekný deň. Dovidenia.